Území Národního parku Poloniny bylo už od 14. století nazýváno Vlčími horami. A není divu, vlčí smečku tady můžete potkat i dnes. Ale nejen je, i ostatní dravce, medvěda, rysa, divokou kočku, dravé ptáky, vidru. A nakonec něco, co v jiných národních parcích není, můžete potkat i zubra. Čo sa týka zubrov, vieme, že zubor bol rozšírený prakticky v celej Európe. Na Slovensku sa udáva posledný údaj z 15. storočia, tam neviem presne, rok 1453, že posledného zubra na Slovensku urobil Matej Korvin. Ale v roku 2003 za iniciatívy skupiny pre ochranu veľkých kopytníkov za spolupráce s našou štátnou ochranou prírody Slovenskej republiky Banská Bystrica sa pripravil projekt na reštitúciu zubra do oblasti Karpat, do oblasti Národného parku Poloniny. Volá sa to založenie stabilnej populácie zubra na južných svahoch Karpat. V polovičke roka 2004 bolo priviezené 5 kusov zubrov. 10. decembra 2004 roku sme ich vypustili. Samozrejme, predtým boli označené radiotelemetrickými obojkami do voľnej prírody. Od roku 2004 doteraz bolo vypustené 9 exemplárov. Narodilo sa aj 9 mláďat a ja si myslím, že táto oblasť, v ktorej sa nachádzame, je práve pre tú reštitúciu zubra najvhodnejšia. Je tu pestrá mozaika lesných, nelesných spoločenstiev, bohatá sieť vodných tokov, kosené, nekosené luky, spusta ohryzových drevin, vrba rakita, osika, majú dobrú pašu, lieskaj, že zubrom sa tu výborne darí.